Ahojte, volám sa Peter Marcina a som bar manažer v Mirror Cocktail Bar v legendárnom hoteli Carlton. Veľmi sa teším, že s vami môžem dnes pozdieľať moje inšpirácie a hlavne moju barovú cestu a to, ako gastronómiu vidím ja dnes. V gastronómii som prešiel už veľa pozícií. Bol som čašník, bol som sommelier, bol som barista, ale práve barmanský svet mi učaroval najviac. Tá pridaná hodnota, kreativita a výnimočnosť tohto segmentu ho robí naozaj neuveriteľným. Je len na nás, aký si ho vytvoríme. Ďalší bod, o ktorom by som sa chcel s vami rozprávať, je point of thinking. Je to práve stav mysle a vaše rozmýšľanie a tvarovanie vašej mysle a kreatíva, ktorou môžete ukazovať to, čo dokážete práve v gastronómii. Či už je to kooperácia, alebo či to je vymýšľanie nového servisu, nového pohára, netypického pohára, váš životný smer. To je to, čo musíte odovzdať ďalej. Musíte sa zamyslieť nad tým, čo vás reprezentuje, to, čo vás robí výnimočnými, to, za čím smerujete, to, čo vás robí netypickým a to, čo by ste chceli ukázať svetu. To treba tvoriť a na tom treba pracovať. Tam treba ísť do hĺbky a to je spôsob myslenia, ktorý môžete prezentovať. Point of thinking ale nie je iba stav mysle, alebo to, ako budete kreovať daný koktail, daný pohár alebo čokoľvek, ale je to práve o tej práci, o tom servise. A teda všetci to dobre poznáme, aká je gastronómia na celom svete. Je to veľmi ťažká práca. Ale my to môžeme celé krásne ovplyvňovať. Vieme, že roznášať celý deň kávy, pracovať cash, všetko, vymieňať tieto názory, informácie, každý deň obsluhovať veľkú dávku ľudí nie je úplne ľahké. Ale je to práve iba o stave mysle, kde sa pretransformujeme na to, že vy môžete dávať ľuďom krásny deň. Už len od samotného príchodu, váženia si hostia a tej pridanej hodnote, čo pre ňoho spravíte. Každý človek, ktorý prichádza do vášho baru, je geneticky naprogramovaný, že chce byť milovaný. A vy ste práve ten prvý kontakt, ktorý mu to môže dopriať. Napríklad prichádza k vám váš hosť a má okolo seba kopec svojich známych. Viete, ako krásne sa bude cítiť, keď ho privítate personálne, poviete mu menom, privítate ho, dáte mu nejaký welcome drink, veď on sa bude cítiť ako král. A vlastne o toto nám všetkým ide. Spraviť ľuďom krásny deň. Out of box je určite ďalšia téma, ktorej sa musíme venovať, preto lebo práve nevšednosť a odstraňovanie zábran je to, čo nás núti tvoriť. Inšpirovať sa z rôznych smerov, či už je to elektronika, prípadne svetlo, alebo človek, ktorý vám doplní vašu kompozíciu o niečo nezvyčajné, to je cesta, ktorou môžete ďalej posúvať svoju barovú alebo inú scénu. Out of the box je práve téma, ktorá vás nutí odísť zo svojej komfortnej zóny a pozrieť sa na úplne iné čeladie alebo úplne iné segmenty, ktoré vytvoria ten váš výnimočný. Remeselná výroba je ďalším faktorom, ktorý nás veľmi ovplyvňoval. Som veľmi inšpirovaný práve fungovaním michelinských kuchárov a kuchyň, ktoré sú veľmi lokálne. Využívajú čo najviac lokálny trh a podporujú lokálnych ľudí, lokálne markety, lokálnych umelcov. A práve odtiaľto prišla tá inšpirácia, že prečo keď Michelinky môžu takto krásne fungovať a podporovať všetko naokolo seba a tým pádom vaše okolie kvetie a rastie, prečo by sme takto nemohli fungovať aj v baroch. Preto to treba začať zapájať lokálnych remeselníkov a podporovať lokálne umenie, lokálne remeslo a nemusíte tým pádom kupovať v komerčných obchodoch, ale vyrábať si veci na mieru. Tie práve najlepšie nájdete v okolí vašich domovov, ľudia do toho dajú svoju passion a dajú do toho svoju výnimočnosť. Presne toto je tá hĺbka, ktorú my naozaj všetci potrebujeme. Kooperácie. A tu sa práve dostávame do tej tvorby. Tu sa začínate stretávať s tými ľuďmi, ktorých máte nasledovaných, sledujete ich na Instagrame, na sociálnych sieťach, už viete, akú krásnu prácu robia a začínate sa s nimi spájať. Začínate im rozprávať vaše vízie, to, ako by ste si predstavovali svoj koncept, prípadne svoj drink. Chystáte drink na súťaž? Poďme vymyslieť s umelcami niečo na mieru. Niečo, čo vás bude reprezentovať váš koncept. Nadchnete umelca pre vašu víziu, ktorú do toho vkladáte a práve to je to,
Práve to je tá hodnota, ktorá spojí váš príbeh, váš koktail s niečím ako podpora lokálneho trhu a hlavne umenie, ktoré do toho vnesie noblesu a nádherný touch. Všetky tieto informácie som sa snažil pretransformovať práve do konceptu Mirror Cocktail Bar, ktorý som navrhoval, a je to práve o tých detailoch. Práve na základe detailov vznikol Mirror Cocktail Bar na 3 pilieroch. Prvý je, že sme classy, a teda byť v classy v hoteli Carlton, to je taká alfa omega. Za druhé je to art, lebo aj my barmani sme umelci a hlavne všetky naše drinky vyrábali naozaj na mieru lokálni umelci, remeselníci, drevári, kamenári, botanici. A teda, ako som napovedal, tretí pilier nature. Je to môj osobný personal way of bartending a teda veľmi ma inšpiruje príroda. Aktuálne je doba, kde sa naozaj musíme naučiť žiť v kontakte s prírodou a v harmonii s prírodou a preto u nás učíme ľudí, že s prírodou vieme fungovať. Preto servírujeme drinky s kusom živej prírody. Nad všetkými týmito piliermi je tá najdôležitejšia vec, ktorú sa snažíme dávať našim hosťom, a to je zážitok. Zážitok v podobe koktejlu, že to nie je len o biznise, kde prídeme s pohárikom, kde je naplnený nejaký drink, vypýtam si za ňo peniaze a tam to skončilo, ale práve tá pridaná hodnota to robí niečím výnimočným. Poháre. Od samotného počiatku existencie bartendingu nás sprevádzajú práve poháre. Do každého jedného z nich ide každý koktail a práve tento detail nemôžeme zabudnúť. Nie je to len o vnútrajšku, o samotnom koktaili, ale práve o nežnosti, dokonalosti toho, v čom ho servírujeme. Preto príbeh pohára bola téma, ktorú sme si vybrali a inšpirácia, ktorú vám chceme dneska odovzdať. Poháre sú totižto naozaj efekt a doplnok, ktorý robí drink dokonalým. Už od nepamäti poznáme poháre v rôznych možných smeroch. Začínali sme sklom, prípadne keramikou, a ktoré tieto trendy pretrvajú dodnes. Ja by som vám však dneska chcel veľmi odporúčiť aj poháre úplne iného typu. Napríklad rozložiteľný plast, prípadne keramika, prípadne kov. Používame naozaj poháre v rôznych štýloch a naozaj netreba zabúdať, že každý jeden z nich sa dá robiť na mieru. Poznáme veľa remeselníkov a ľudí, ktorí sa mi vedia spolupracovať a ktorí vedia vaše poháre priviesť k dokonalosti. Naozaj nemám rád, keď ľudia kupujú poháriky v bežných obchodoch alebo komerčných obchodoch, lebo toto je kategória obchodu, kde môže ísť každý. Bary a áčkové bary a profesionálne gastro by sa malo píšiť práve jedinečnosťou a tým, čo ľudia ešte nevideli. Preto si dávame pozor na to, čo ľuďom naozaj servírujeme. Pohár je detail, ktorý je jeden z najpotrebnejších v gastronómii. Ja by som vám dneska veľmi rád odporúčil okrem klasického skleneného pohára použiť rôzne iné typy, či už je to kov, ktorý používame už v nepamäti, takisto keramika. Výborný je 3D rozložiteľný plast, môžete modelovať akýkoľvek tvar, ktorý si len poviete. Prípadne listy, môžeme používať rôzne typy misiek, ako už spomínané vázičky, sklo, alebo naozaj mnoho iných vecí. Za mňa jedna z najúžasnejších kategórií práve pohárového servingu je Zero Waste. Ja sám veľmi rád vytváram netypické poháre a práve možno z wasteu, alebo teraz odpadu. Napríklad naposledy som vymyslel pohár, ktorý je zo šupky z avokáda, ktorý sme hore narezali, avokádo dali preč a dali ju zamrznúť. Prekrásna miska, využitá z odpadu, avokádo môžete dať na krásny snack, prípadne ho použiť priamo do drinku. Delikátne a naozaj perfektné. Myslíte naozaj out of box, myslíte nad tým, akého človeka prekvapiť a myslíte hlavne na to, ako to spraviť inak ako každý ostatný. To vás bude robiť výnimočnými. Každý deň práce s remeselníkmi, s ľuďmi, ktorí robia veci na mieru, sa človek formuje, posúva. Už vidíte, ako veci fungujú, niekto robí ručne, nie každá práca je úplne dokonalá a preto ma táto práca doviedla ku krásnemu slovu, ktorým sa inšpirujem dnes a cesta, ktorou chcem smerovať. Je to design. Design je pre mňa rozdiel medzi klasickou craft výrobou, alebo teda výrobou remeselníckou k takej dokonalej. Design je to, čo každý deň predáva všetko na tomto svete. Design milujeme, máme ho bytostne v sebe, milujeme krásne veci a dokonalosť. Presne toto musíme vytvárať aj my a presne takto sa môžeme posunúť všetci vpred.
snaha, motivácia a napredovanie je práve jedna z najdôležitejších tém, ktorej sa chcem ešte venovať. Keď každý deň prídeme do práce a dáme zo seba to najviac, máme peknú knowledge, dáme naozaj ľuďom všetky krásne informácie, predáme náš koncept, dáme im drinky, všetkým chutilo a využil som svoj potenciál naplno, to znamená, že som dneska spravil krásnych 100%. My sa však ale ideme baviť o 120%, ktoré každý deň vieme všetci odovzdať a to je vlastne také niečo nezvyčajné, lebo 120% vlastne neexistuje. Ale keďže som si odvedol všetku svoju prácu v maxime svojho vyťaženia, každý ďalší deň, ktorý spravíte niečo navyše, je vašimi 20%. Je to práve to, že keď idete do práce a po ceste si prečítate nejakú novú knižku, prípadne zavoláte dizajnerovi a dáte si stretnutie ešte pred prácou a vymyslíte nejakú novú koncepciu, novú misku, nový pohár. Prípadne po ceste nájdete krásny dizajnový shop, kde má predávač prekrásne poháriky a vy už sa tešíte, ako v nich budete servírovať dneska hosťom nejaký pekný zážitok. To je tých 20%, ktoré vás robia výnimočnými. Tým, že robíte niečo viacej ako ostatní a to všetko vás posúva vpred. Najdôležitejším aspektom gastronómie je však dobrý produkt. Presne za tým chodia naši ľudia, chodia za drinkami, chodia do barov a idú si užiť práve koktail. Preto vždycky miešame z tých najlepších surovín, miešame s tým najlepším ľadom a dáme to do toho najlepšieho pohára. Druhým aspektom je dobrý servis, lebo keby ste priniesli pred vašeho hostia aj ten najkrajší servis, najkrajší pohár, ktorý má za sebou príbeh a nevie o ňom, nepochopil by ho. Preto práve storytelling a príbehy za vašimi drinkami vytvárajú jedinečnú možnosť a pochopenie od vašich hostí. Tretí, ten, ktorý to naozaj celé spojí a spojí v dokonalosť, je práve dizajn, ktorý ste dlho vytvárali a ktorý celkovo spojí koncepciu k dokonalosti.